Zdravím vás, priatelia. Pôvodne som chcel spraviť video na úplne inú tému, ale narazil som na výzvu Mariana Magáta. Táto výzva je jeho odpoveďou na stále častejšie sa opakujúcu otázku nespokojných Slovákov, kedy sa s tým už začne niečo robiť, kedy už konečne vstaneme od počítačov a zhromaždíme sa v uliciach, aby sme jasne, verejne a bez strachu dali tej fašistickej lúze najavo, že ich máme plné zuby a už nemienime ďalej trpieť to bezprávie, utláčanie, fašistické praktiky a genocídu, ktorú páchajú na vlastnom národe. Národe, ktorý ich živí a financuje ich prepichové životy. Dovolím si teda prečítať celý text tejto výzvy. Chcete ísť do ulic? Máte mesiac na mobilizáciu, potom vytýčime termín. Stále sa ozývate a píšete mi, že je na čase zvrhnúť a súdiť politikov. Teraz máte možnosť. Vytvoril som udalosť občiansky odpor, zúčtovanie s politikmi, keďže máte skutočný záujem veci meniť, ako mi píšete. Máte dosť toho, že mladí musia utekať za hranice, aby si mohli dovoliť aký taký štandard alebo dieťa. Máte dosť toho, že sa začína zatvárať za názory. Máte dosť toho, že štát reprezentujú neslovenské živly a zlodeji. Máte mesiac na to, aby sa na stránke pridalo 50 000 ľudí. Ako na to? Pozývajte, prehovárajte a píšte priateľom, nech si v deň, kedy pôjdete do ulic, aby ste zúčtovali s tou pliagou národa, zobrali v práci voľno a niekoľko dní strávili v uliciach, prípadne pred a v parlamente a pred bytmi, vilami či domami politikov. Cieľom akcie bude odstúpenie vlády. Donútiť špecializovaný súd súdiť politikov a stíhať ich väzobne. Ak máte gule na statusy na internete, tak smelo do toho, nikto to za vás neurobí. Ak sa nazbiera dostatočný počet ľudí, ideme do ulic, ak nie, sedte doma a nariekajte ďalej. Čas plynie. Máte čas sa mobilizovať do 19. marca 2017 do 20:00. Čo sa týka mňa, so znením tejto výzvy plne súhlasím. Svoje názory na sociálnych sieťach vyjadrujeme už dosť dlho a viac než otvorene, takže pokračovať v tom, nevynímajúc ani moje videá a príspevky, je zbytočné. Je to práca naviac, ktorá už nemá žiadny efekt. Je na čase prejsť od slov činom. 80% z vás chápe. Už je vám jasné, čo a kto je príčinou marazmu, ktorý zamoril Slovensko. Chápete, že jedinou možnosťou, ako zastaviť šírenie tejto morovej nákazy, je odstaviť súčasnú vládnu lúzu a poprave ju potrestať. A drvivej väčšine z vás je jasné aj to, že to nepôjde ani slušnou, ani pokojnou cestou. Slušnosť totiž táto zberba považuje za slabosť. Za tie roky nepotrestaného a ticho tolerovaného vládnutia v prospech oligarchov, ale aj svoj, nadobudli presvedčenie, že sú nad ľuďmi, ktorými sa nemôže absolútne nič stať. A preto s ešte väčšou chuťou terorizujú vlastné obyvateľstvo a so zvrátenosťou sociopata na ňom páchajú podlú genocídu. Väčšine z vás už vzali všetko a zostalo vám iba to jediné, vďaka čomu vás môžu držať na úzde. A to je vaša práca. Ale verte mi, je to iba otázkou veľmi krátkeho času, kedy prídete aj o ňu. Fico už cez médiá začal šíriť lož, že na Slovensku je akútny nedostatok pracovnej sily a preto k nám treba importovať cudzincov. A tí vás vo vašich zamestnaniach radi nahradia aj za tretinový plat a znovu sa vás nikto nebude pýtať na váš názor. Jedno ráno prídete do práce zbytočne. Je bezpredmetné, či budú predčasné voľby alebo nie. Čas v tomto prípade nehrá v náš prospech. Čakať ďalšie 3 roky na prípadnú volebnú porážku tých štandardných banditov je veľa. Pri tempe, akým ničia Slovensko, z neho o 3 roky zostanú iba ruiny. Takže pripájam sa k výzve Mariana Magáta. Nečakajte na požehnanie tejto akcie politikmi alebo dokonca ich osobnú účasť. Tento prejav občianskej nespokojnosti a odporu je v prvom rade a hlavne o nás a nie o politikoch. Zabudnite na sympatie k politikom svojich strán. Odosobnite sa od bludov, ktorými nás rozdeľujú, ale spomeňte si na predvolebné sľuby a následné povolebné podvodné spájanie sa strán na klamstvá, aroganciu a demontáž štátnosti, hodnôt, historického a kultúrneho dedičstva. Je jedno, či ste alebo nie ste Kotlebovci, či ste bývalí SNS-áci alebo Sulíkovci, všetkým nám bez rozdielu ide o to isté.
Jediným riešením je zahodiť pýchu a predsudky a spojiť sa. Darmo budete špekulovať, iná možnosť neexistuje. Pripájam aj link k tejto akcii, kde sa môžete zaregistrovať a potvrdiť svoju prípadnú účasť.